Čaute motorajďáci, pozdravujem vás zo slnkom zaliatého Toskánska, kde som sa dnes dostal napriek všetkým tým obmedzeniam, ktoré máme. Tých testovačiek naozaj v tomto období bolo totálne minimum a som veľmi rád za túto pozvánku od Yamahy. Predsa len túto počasie je oveľa krajšie a tie scenérie sú iné. Tá teplota ráno bola síce pod 10 stupňami okolo 5-6, ale cez deň sme sa dostali na 18 stupňov, 20 možno. A takto krásne nám svietilo slniečko. A tento deň nám spríjemnili tieto dve nádherné stroje z dielne Yamahy, Tracer 9 a Tracer 9 GT. Keď tento model prišiel vlastne na scénu, tak malo značenie MT-09 Tracer, potom to bol Tracer 900 v tej druhej generácii. No a máme tu tretiu generáciu, kde znova tak prešli na to nové označenie Tracer 9. Keď si pozrieme nejaké tie zmeny, tak ich je naozaj v skutku veľa. Samozrejme, Norma Euro 5 si vyžiadala zmeny na motore. Ten motor, aj keď na prvý pohľad sa môže zdať ako úplne pochádzajúci z predchodcu, tak prešiel veľmi veľkými zmenami vnútri, a to vrátane zmeny zdvihu piestov a tým pádom aj zdvihového objemu. Má už vlastne 890 kubíkov. Prospelo mu to aj po výkonovej stránke. Je to motor, ktorý je známy s tým, že má veľmi dobrý krúťak, dostupný aj od spodu, takže sa tu bavíme o 119 konských silách a 93 Nm. Tých 93 Nm je pri 7000 otáčkach. Vďaka tomu, že to je trojválec, je to točivý športový motor a je hodne teda naladený aj na ten krásny priebeh krúťaku. Motor má ovládanie elektronickým plynom už, takže žiadne plynové lanko, ale priamo teda senzor natočenia plynu a elektrické ovládanie vďaka tomu tempomat a vďaka tomu veľmi dobrú elektroniku, ktorá vlastne rieši všetky tie veci, čo sa týka teda ABS a trakčnej kontroly. Navyše táto celá elektronika v oboch modeloch vlastne aj plne náklonová, takže máme tu 6 osu IMU jednotku, ktorá toto všetko riadi. ABS je od Boscha, 9 jednotka náklonové, dá sa vlastne prepnúť dva režimy, náklonový a nenáklonový. Trakčná kontrola, klasika, možnosť nastavenia v menu. Pomocou tlačítka MOD sa vlastne prechádzajú v tej obrazovke solo nastavenia jazdného režimu, solo nastavenia trakčnej kontroly. Ku tej trakčnej kontroly ešte pribudla kontrola slide kontrola, ďalší ako keby systém. Kým trakčná kontrola zabezpečuje stabilitu motorku pri zrychľovaní rovno, tak ten slide kontrol cez tie IMU senzory kontroluje, akým spôsobom ide motorka vlastne nejako do šmiku. Mali by to byť dva rozdielne systémy. Obidva sú teda vypínateľné. Motorka si pamätá všetky tie nastavenia, ktoré urobíte po vypnutí kľúča, s tým, že po zapnutí kľúča sa trakčná kontrola, ak bola vypnutá, to je teda to TCS, tak sa nastaví do režimu 1. Všetky tie systémy majú označenie číselné, čiže či palivové mapy, teda ten D-mode, alebo trakčná kontrola, alebo aj systém antivíly. V prípade GTčka aj podvozok sú vlastne očíslované, pričom čím je to číslo menšie, tým je to vlastne športovejšie. Takže jednotka je najšportovejšie nastavenie a ako to číslo stúpa, tak je to vlastne citlivejšie. Čo sa týka palivovej mapy, sú tam vlastne dvojka je taký štandard, jednotka je veľmi rýchla reakcia na plyn a napríklad tá štvorka je jediná, ktorá aj znižuje trochu výkon. Myslím, že spomínali, že to je na 100 koní a tá je ako povedzme, že do dažďa alebo do takýchto podmienok. To by bolo k motoru a elektronike. Samozrejme, motorka má komplet LED svietenie, vrátane denného svietenia a máme tu na dole tieto svetlá, svieti za jazdy iba to pravé. Čiže má to taký ten jednooký pohľad, ako sme boli aj v minulosti u niektorých Yamah zvyknutí. Zaujímavá je prístrojovka, ktorá je stvorená plne farebnými displejmi, v tomto prípade dvojmi. Dvomi, ľavým a pravým, sú tak pekne tam zladené a umiestnené. Dobre viditeľné, trošku malé fonty na niektorých tých veciach, možno niektorým ľuďom to môže potom vadiť. Tá ľavá strana je komplet určená na to jazdenie, vidíte tam rýchlosť, otáčky a všetky tieto veci a tie nastavenia sa tam dejú. Pravá strana má 4 také boxy, ktoré sa veľmi jednoducho dajú vlastne nakonfigurovať, môžete tam zobraziť informácie, aké chcete. Na to ovládanie slúži taký pekný otočný prepínač tuto vpravo, stačí s ním točiť smerom hore-dole a potvrdzovať. A veľmi intuitívne, veľmi ľahko sa prechádza všetkými nastaveniami a všetko podstatné sa teda dá nastaviť. Ak sa pozrieme na brzdy, veľmi dobre vymakané, to všetko zatiaľ platí teda pre obidva modely. K tomu, čo má GTčko, sa ešte dostanem naviac.
Radiálne štvorpiestiky od Nissinu, radiálna pumpa, vynikajúce brzdy, nastaviteľné páčky. Samozrejme, 1-2 prsty, vynikajúco sa dávkuje tá brzda bez akýchkoľvek výhrad, dva veľké kotúče. Vzadu je to takisto kotúč a piestik od Nissinu. Čo sa týka kolies, tu Yamaha urobila zaujímavú vec. Sú to krásne 10-lučové kolesa, ale sú vyrobené špeciálnou technológiou, ktorú si vymysleli. To koleso, keď je hotové štandardným spôsobom, tak je nejakým spôsobom nahrievané, rotuje sa a je ako keby ešte zalisované. A znižuje sa tam hrúbka tej steny. Pri tomto procese celé sa spevní a tak môže byť o celý kilogram ľahšie. Je to niečo ako keby kované koleso. Takže obidva tieto modely dostali aj tieto odľahčené kolesa. Celkovo sa teda ušetrilo niečo, nejaké kilogramy na motore, myslím, že 1,7 kg kilo na kolesách, nový je rám, nový je podsedlový rám a ďalšie veci. Nastavovanie plexi veľmi jednoduché v 10 polohách inak, ale samozrejme, že väčšinou použijete tú najvyššiu a najnižšiu za jazdy, kľudne jednou rukou. Jednoduché, veľmi, veľmi funkčné plexi, ináč v podobnej výške približne, ako to bolo u predchodcu, a musím povedať, že na jazdca, ako som ja, 180 cm funguje fajn. Dosť veľa som jazdil v tej dolnej polohe, keď sme jazdili proste zakrutky. Na tej diaľnici som si ho dal hore. Keď som ešte spomínal elektroniku, nespomenul som tempomat, ktorý je v sérii. Funguje bez problémov, krásne, ale je dobre vedieť, že tam teda je. Čo sa týka sedla, to je vo výške 810 mm, dá sa nastaviť do 825. Je teda sedlo nižšie, ako bolo, a je tam tá možnosť toho nastavenia. Je to tak celku zaujímavo urobené, že sa vyberie taký jeden plast spredu, ktorý vlastne dáva tomu pekný dizajn, keď sedlo je v dolnej polohe, keď sa dvihne do hornej, tak ten plast sa dá schovať pod sedadlo. Veľmi jednoduché nastavenie. Ja osobne som si hneď na prvej zastávke to sedlo dvíhal, pretože je fakt nízko, akože aj nižší jazdci sa môžu z toho tešiť. Na druhej strane mne sa zdal dosť veľký úhol kolena a tak ďalej. Čo je ďalšia fajn vec je, že čo sa týka ergonomie, tak na to mysleli. Držiaky stupačiek sú z výroby pripravené a majú dve umiestnenia, takže viete ich posunúť vyššie a trošku dozadu. Ja osobne by, to som samozrejme nemal možnosť vyskúšať, to sme dnes akože nedemontovali, ale inak je to veľmi rýchla zmena, pretože sa vám stačí dva šrobky vytiahnuť a znovu namontovať. Ja, aby som si asi pravdepodobne dvihol sedlo a dvihol tie stupačky. Totiž to tie zákruty tu na v Toskánsku nekonečné, krásne, častokrát so žiadnou rovinkou medzi tým, neustále tú motorku naklápate a je to vidno aj na tých hlasičoch náklonu na všetkých motorkách. Proste tie stupačky sme ťahali po zemi veľmi, veľmi často, takže myslím, že by im to pomohlo. Ďalšia vec z hľadiska ergonomie sú predstavce, ktoré držia, takisto sa dajú otočiť a tým pádom sa dajú posunúť poloha riadidiel, čiže je to fajn, že vlastne jazdec si môže prísť na svoje. Keď sa pozrieme na GTčko, to má viacero vecí navyše, ako sme zvyknutí, sú to kufre. Tieto kufre po novom, keďže si všimnete, že ten výfuk je tak urobený, že komplet celý výfuk je pod motorkou, vlátane koncovky, čo je dobre nie len na centralizáciu hmotnosti, ale aj vlastne na to, že v prípade turistickej motorky nám ten výfuk neuberá z objemu kufrov. Tie kufre sú také, že do obidvoch z nich vojde vlastne integrálna prilba, takže full size tieto bočné kufre. Majú vlastne, v prípade GT-čka je ten systém rovno namontovaný, majú vlastne nový systém, ktorý filtruje, odfiltrováva vibrácie a neprenáša ich do jazdy. Takže obidve tieto kufre sú umiestnené na takom nosiči, ktorý má tu na taký torzný tlmič a je možné s nimi takto pohnúť. Toto je vlastne na schvál a je to systém, ktorý to umožňuje. Vlastne na štandardnú verziu treba s kúpou kufrov sa kupujú aj tieto nosiče. V prípade montáže nejakých iných kufrov od iného výrobcu tam bude vlastne úplne že iný držiak. Sedlo na GT-čku je z lepších materiálov, kvalitnejších, je pekne prešité. Čo ste sa pýtali v diskusii, tak nie je gelové ani jedno ani druhé. Komfortné sedadlo alebo sedadlo s vyhrievaním je v doplnkovej výbave. Vyhrievané sú rukovete v prípade GT-čka. A veľká dôležitá vec, GT-čko má semiaktívny elektronický podvozok. Obidva podvozky sú od firmy KIP, teda od Kayaba. Od japonskej spoločnosti tam je plne nastaviteľný, teda podvozok s dvihy má okolo 137-130, to platí pre obidva.
Inak štandardný model má takto čierno lakovanú tú vidlicu, GT-čko to má v tejto zlatej farbe a to je zároveň ten semiaktívny elektronický podvozok. Ten sa rovnako jednoducho nastavuje cez tú prístrojovku a rovnako jednotka je športové nastavenie a dvojka viacej komfortné nastavenie. To je teda taká najväčšia vec alebo výhoda. Musíme ešte samozrejme spomenúť Quickshifter, ktorý na základnú verziu sa dá dokúpiť, ale GT-čko ju má vlastne v štandardnej výbave. Podvozok je teda asi tým najväčším lákadlom toho GT-čka, samozrejme v prípade aj tej športovej výbavy. Toľko teda o predstavení týchto modelov a teraz by sme sa mohli dostať k tomu, ako to jazdí. Ráno a celé do obedu som jazdil na štandardnej verzii. Jazdili sme diaľnice, jazdili sme rýchle úseky, diaľnic minimum, ale nejaký ten presun bol. A potom sme sa dostali do pekných toskánskych zákrut. Tu tie cesty sú rôznej kvality. Častokrát hrbolaté, častokrát sú tam také pozdĺžné pukliny, alebo sa cesta normálne že prepadne z časti. Čiže boli to cesty, ktoré dali dokonale vyniknúť vlastne schopnosťam tej motorky. Yamaha to má úplne jasne dimenzované a vymyslené, má motorky do terénu ako Tenere. A v prípade Tracera je zameranie čisto asfaltové, čisto cestné, takže kolese 17, 120, 180, čiže normálne cestné rozmery kolies, na ktoré si viete dať akékoľvek pneumatiky. V sérii sú ináč Bridgestone Batlaxy T32, ktoré vyvinuli priamo s Bridgestone aj pre túto motorku, ale vlastne v tomto rozmere si tam viete dať čokoľvek cestné. Tá motorka je stavaná na cestu a bez nejakých veľkých kompromisov. Ten základný podvozok, ktorý je na tom základnom modeli, je športový, úplne nekompromisný, s vynikajúcou spätnou väzbou. Samozrejme, je na ňom cítiť každú jednu nerovnosť. Veľmi, veľmi stabilný, veľmi dobrý, tak ako si športová motorka zaslúži. Jednoducho, keď si predstavíte športový naháč, ktorý má okolo seba nejakú tú kapotáž a nejakú tú ochranu, tak toto je vlastne Tracer 9 základnej verzii. Veľmi ma bavil motor, pri ňom popracovali okrem iného na tom, že ladili zvuk. Nehovorím o ladení hluku, ktorý je aj tak obmedzený normou, ale ladili zvuk, to znamená, že sa veľmi hrali s rôznymi dĺžkami nasávacích kanálov a sú nejako rôznych dĺžok pre každý válec a vďaka tomu je veľmi zaujímavý zvuk, ktorý ide zo sania a jazdec ho počuje. Je to naozaj, že zvuk, ktorý človeka baví, nie je to veľmi hlučné, ale počuje to hlavne jazdec. Z vonkajšieho pohľadu tá motorka znie úplne bežne, alebo ako by som to povedal, tak, ako si to normy povedzme, že vyžadujú. Pritom jazdec má stále skvelý zážitok. Motoricky teda zamatový ťah, žiadne trhanie, žiadne cúkanie, aj vďaka elektronickému plynu. Všetky tie zásahy tých elektronických systémov sú takisto veľmi, veľmi také jasné, čitateľné, bez nejakých cúkaní. Trakčná kontrola mala takisto dneska celý deň čo robiť, hneď prvý, druhý, tretí výjazd. Buď ten zadok podšmikne a ide do nejakého toho slajdu, alebo sa vám odľahčuje a prípadne aj dvíha predné koleso a trošku to tancuje. Myslím si, že táto motorka by vedela uživiť aj nejaký ten tlmič riadenia, ale aj bez neho to bolo bezproblémové jazdenie. Ten výkon a ten krúťak, ak využijete trošku tie otáčky a jazdíte tam 2, 3, možno 4, tak naozaj to koleso má veľmi často tendenciu ísť hore. Veľmi zabavná, veľmi športová jazda, vravím, že kríženec toho naháča. Z motorky je veľmi dobrý pocit ľahkosti, tá motorka má menej ako 200 kg suchú hmotnosť, natankovaná, plne natankovaná z 18 litrov nádržov, je to 213 v prípade tohto modelu. GT-čko je o 7 kg ťažšie vplyvom tých všetkých ďalších elektronických vecí, ktoré má. Brzdy, ako som spomínal, úplne že bezproblémové. Jednoducho dobre to brzdí aj motorom. Keď som jazdil na tejto verzii s quickshifterom, tak som hodne využíval aj to podraďovanie s tým quickshifterom pri tých brzdných manévroch, takže tú brzdu stačilo, povedal by som, len hladkať. Je to plne náklonový systém, čo je dobré. Keď som mal nastavenú kameru a natáčal som kolegu z Poľska, ktorý išiel za mnou, mal som kameru nastavenú dozadu, som veľa proste sledoval cez peťák, čo sa deje za mnou, ako nabehnúť do zákruty, či tam bude mať on dosť miesta a tak ďalej. No a jednoducho som nabehol do jednej zákruty, ktorá bola ostrejšia, ako sa zdala a sa začala zatvárať. Tam som naplno vyskúšal kvality toho náklonového systému. Poznám to už aj z iných motoriek samozrejme, takže je to perfektná vec, na ktorú sa v takejto trochu krizovej situácii dá spoľahnúť. Potiahol som poriadne za tie brzdy, potom som to tam ešte aj poslal do tej zákruty a krásne tú motorku to zastabilizovalo. Bol tam veľmi silný brzdný účinok a veľmi perfektný akože pocit
kontroly. Keď prejdeme k tomu GT-čku, tak najväčší rozdiel je po presadnutí. Trošku je cítiť, že je ťažšie, aj keď sú to smiešné kilogramy svojím spôsobom, ale nejako to hneď cítite, alebo tak pocitovo, možno si to človek len sugeruje, ale najväčšia tá vec je tam teda quick shifter, ktorý je podľa mňa famózny a určite by som si kúpil asi štandardnú verziu a tam si ho doplatil. A potom je to ten elektronický podvozok. Tak ako to býva, toto je vyslovene nekompromisný športový podvozok. Všetko cítim, všetko viem a motorka je veľmi dobre ovládateľná. Tu mám tie dva režimy semiaktívneho podvozku. Tým pádom na jeden klik si viem zmeniť úplne ten charakter tej motorky. Môžem mať komfortné vozenie a môžem mať aj taký tuhý a športový podvozok. Tento navyše je semiaktívny, reaguje priamo v akcii na tie nerovnosti. Takže celkovo tú motorku postavia na aký keby vankúš alebo špongiu. A na jednej strane som ja cítil ako keby menej odozvy od tej motorky, na druhej strane to žehlilo tie nerovnosti oveľa viac. Keď sme pri tom elektronickom podvozku, treba povedať, že on mení charakter tlmenia tej motorky, ale nemení predpätie. Na predpätie aj na elektronickom slúži hydraulický preloader, rovnaký ako je aj na štandardnom modeli. Jednoducho, ak si sadnú dvaja alebo s batožinou, je treba ručne toto predpätie si pridať a nastaviť. Ďalšia skvelá vec je quick shifter, úplne že famózne fungujúci, už som to hovoril. Veľmi pekne to rieši pri podraďovaní, krásny zvukový efekt a veľmi dobre funguje. To je vec, na ktorú keď si zvyknete v spolupráci s tým trojvalcom, tak je to vynikajúce. Obidve tie motorky pôsobia veľmi, veľmi ľahkým, kompaktným dojmom, čo je veľká výhoda. Oproti niektorým konkurentom, na ktorých cítite, že ste sadli na veľký Grand Tourer, tak tu sa cítite ako na malej, agilnej, o číslo menšej motorke, pričom tie výkonové parametre patria skôr do toho sveta tých, povedzme, že aj litrov kľudne, alebo skoro litrov, čiže je to podľa mňa fajný mix. Napriek tomu tá motorka je plnohodnotne dobre konfigurovaná aj pre dvoch, aj na nejakú tú turistiku. Ako by som to zhodnotil? Osobne na konci dňa musím povedať, že sa mi viacej páčila základná verzia. Ten rozdiel je tam okolo 2000 alebo až 2500 eur v cene. Samozrejme tu sú tie kufre napríklad, čo je dosť veľká časť toho. Ak by som teda potreboval kufre a chcel by som tú turistickú výbavu, GT-čko rozhodne dáva zmysel. Mne sa viacej však páčila štandardná verzia, ktorá mi príde taká viac surová, taká viac motorkárska, taká viac proste športovo orientovaná s priamým tým vstupom bez nejakých tých elektronických zásahov do toho podvozku, kedy presne viem, čo od toho mám očakávať. Pravdepodobne tu by som si dokúpil len quick shifter, ktorý ma bavil. Je to vec, ktorá vás proste buď vás baví a potom si ho tam dajte rozhodne a je to super. Elektronický podvozok určite odporúčam. Málo kto vôbec niekedy kliká a nastavuje tie podvozky, takže v elektronickom podvozku, ako vždy, je to o veľkom komforte. Dve motorky v jednom, veziem niekoho, veziem sa kľudne, dám si to na to mekšie, komfortné nastavenie a je to komfortná motorka a chcem sa povoziť športovo, prepnem si ten podvozok a mám to tam. Čiže to je pre mňa hlavná výhoda elektronického podvozku. Chcem ešte povedať, že v sérii pri obidvoch modeloch nájdeme aj hlavný stojan, čo je super na dnešnú dobu. Je aj zarátaný v tých hmotnostiach, takže v tomto smere je to fajn. Ďalšia vec, ktorá pri iných motorkách možno nie je, keďže tam je reťaz, je to určite fajn také niečo mať. Toľko teda odo mňa o novom Trail Series. Som veľmi rád, že som dostal teda pozvánku sem do Toskánska. Teším sa na ďalšie testy, nielen značky Yamaha. Takže týmto by som rád poďakoval importerovi značky Yamaha za to, že ma sem pozval a samozrejme ako vždy aj vám za to, že sledujete naše videá. No a vidíme sa čoskoro na cestách, už aj u nás. A verím, že sezóna 2021 bude pre nás všetkých úplne že parádna. Tak vás pozdravujem z Toskánska, majte sa pekne. Pozdravuje vás Avia. Čauko.